Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu digitálnej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a ako ste si mohli všimnúť, dnes tu nie som sám, pretože sme sa rozhodli trošičku oživiť a zmeniť naše videoblogy. Predsa len tie predchádzajúce som točil už niekoľko rokov a bolo to také nudné, keď som tam bol vždy sám. Tak sme sa rozhodli, že si zavolám na ďalšie videoblogy aj hostia. No a tento kvartál máme tému GDPR, cookies, ochrana osobných údajov, pretože je to podľa mňa veľmi aktuálna téma. Menili sa nejaké nariadenia, zákony a hlavne z pohľadu e-commerce to veľa firiem rieši, má veľa otázok, takže moji hostia budú práve z tejto oblasti a aj moje otázky budú smerované sem. No a tým prvým hosťom dnes je Freddy Ravas, spolumajiteľ a GDPR konzultant z firmy Securion, takže vítaj Freddy. Ďakujem, Juraj. No a ako už možno aj jeho pozícia trošku napovedá, tak GDPR konzultant znamená, že predpokladám, že riešiš vo svojom profesnom živote a možno aj voľnom čase GDPR, ochranu osobných údajov, a práve tvojou veľkou výhodou je, že máš veľa skúseností práve z e-commerce, s online marketingom, pretože druhá časť biznisu je práve online marketingová agentúra a tým pádom sa vieme baviť práve o uplatňovaní GDPR a ochrany osobných údajov v online svete. Presne tak, aj som chcel niečo povedať, ale myslím si, že si povedal všetko. Áno, venujeme sa aj v rámci našej činnosti, okrem toho GDPR, aj cookies a dosť podrobne. A venujeme sa tomu, či už teda aj u klientov v rámci toho GDPR nastavenia, ale aj v rámci toho e-commerce. Takže máme v podstate klientov rôznorodých a teraz teda v nadväznosti aj na nejaké zmeny. Je tá cookies téma zase žhavá a teda mali by ju klienti riešiť či už aj u vás vo vizii, ale v podstate tak prierezovo v rámci EÚ, keďže to cookies sa mení, stále sa mení k tomu, že budeme mať stále menej dát. Tu by som možno aj načrtol, že tomu, čomu sa venujete vy, že teda sila značky v rámci toho marketingu je dôležitým aspektom, tak tento trend bude pokračovať a bude stále dôležitejšie riešiť aj ten marketing s tými menej dátami, čo už teda asi vidíme a vidíte aj vy v rámci vašich klientov. Hej. Dobre, k tomu sa dostaneme. Ja mám pripravené nejaké otázky, takže možno by som to vykopol práve tým, že pôvodné nariadenie GDPR začalo platiť, ak si dobre spomínam, bol to máj roku 2018. Takže už nejaký ten rok žijeme s novým nariadením GDPR, tak možno povedz, akým spôsobom sa to pôvodné GDPR nariadenie uplatňovalo v praxi a teda asi sa budeme baviť hlavne o online svete. Áno, no hneď si to aj musíme na začiatok rozdeliť na dve roviny, ktorým sa budeme venovať. Jedna je tá GDPR rovina, druhá je privacy a cookies. V rámci toho GDPR v online tiež teda nastal taký, povedzme si, boom, napriek tomu, že predtým sme mali nejakú legislatívu k ochrane osobných údajov. To GDPR, keďže je priamo aplikovateľné, uplatniteľné nariadenie platné v rámci všetkých členských štátov EÚ, teda unifikovala EÚ nejaké podmienky spracovania osobných údajov, v nadväznosti na to museli napríklad na webových stránkach v online riešiť klienti to, že na webe musí byť obsiahnutá nejaká privacy policy, že musí byť na webe obsiahnutá cookies policy už aj v tom roku 2018, aby tí užívateľe vedia, akým spôsobom sa spracúvajú ich osobné údaje. Bolo tam v podstate v tom online svete máš veľa dodávateľov nástrojov, ktoré spracúvajú osobné údaje v tvojom mene, v mene tvojho klienta napríklad, či už sú to tie MailChimp alebo iné nástroje, ktoré krmíme tými dátami od klientov. Takže to bol taký boom, ktorý nám unifikoval tie pravidlá ochrany osobných údajov. A v súčasnosti teda tá žhavá téma, tá druhá, je spracovanie osobných údajov v elektronických komunikáciách. Nás toho zaujíma, to je zase väčšia oblasť, ale nás toho zaujíma najmä to cookies, ktoré v podstate nadväzovalo a nadväzuje tým na GDPR, tým, že je to smernica, tak tam mal každý členský štát priestor implementovať si to prostredníctvom svojho zákona inak. Tým pádom nám tu vznikli nejaké inakosti na Slovensku, v Česku, v Dánsku, v Nemecku, že tam už v podstate tie cookies majú vyriešené tak, ako je to v súčasnosti u nás dávno. Za to k tomu už boli udeľované aj pokuty, čomu sa budeme venovať ďalej. Ale čo je dôležité, že aj v tejto oblasti u nás sme konečne unifikovali aj tú našu vnútroštátnu úpravu. Takže čo sa týka toho online, tak bol to zásah. Vidíme aj, že klienti to chcú riešiť, riešia to v niektorých prípadoch.
vždy je čo vylepšovať, to tak platí pravdepodobne v každom segmente, v každej oblasti, ale tá téma sa tu chytila a už dnes každý vie, čo je GDPR, že tu už nie sú iba 4 písmená vyskladané z abecedy, ale že jednoducho ideme chrániť osobné údaje a chceme chrániť osobné údaje. Mhm. Dobre, ale keď pôvodné GDPR nariadenie v 2018 prišlo, tak veľa firiem panikárilo, bolo okolo toho samozrejme veľké halo, veľký boom, pretože všetci zrazu zistili, čo vôbec GDPR znamená a že treba riešiť nejakú ochranu osobných údajov aj na internete. A potom to ako keby trošku opadlo. Veľa firiem aj zistilo, že OK, není to možno až taký veľký strašiak a mnoho firiem možno aj polavilo z tých nejakých zásad, ktoré uplatnili. Takže vnímaš to rovnako, alebo aký bol ten za tie 3 roky, ako sa to vyvinulo? Rozumiem, no ten boom bol veľký, ale dnes už každý vie, čo to znamená. Veľa tých firiem už v podstate tie dokumentácie vypracované má. Potom je otázka, čo sa týka aplikácie v praxi, že veľa firiem to vyriešilo takým spôsobom, že pošlite mi vzory, ježiš, ďalšia legislatívna povinnosť. Ja si ju vyriešim nejakými vzormi, ktoré si dám do poličky. Tým je to vybavené. Možno je to aj preto, lebo u nás v podstate má menšiu aktivitu činnosť na úrad na ochranu osobných údajov, ktorý to GDPR kontroluje, ktorý by mal teda udeľovať pokuty a podobne. Napriek tomu si myslím, že veľká väčšina firiem túto tému pozná, vie o nej a majú vyriešenú aspoň na nejakej úrovni. Takže aby som odpovedal tú otázku. Možno, že aj na tých webových stránkach, lebo to je také asi aj pre naše publikum najbližšie, že lebo tá aplikácia v praxi je podľa mňa veľmi dobrá vec, čo si povedal. Mnoho firiem si dalo vypracovať lajstre dokumentov, ktoré majú niekde v poličke, ale už tá aplikácia v praxi pokulháva. Takže je to naozaj tak, že veľa firiem možno aj niečo urobilo na tých stránkach a potom sa na to vykašľali, prišiel nový update webovej stránky a už tam dali len tlačítko OK, keď sa bavíme o nejakých kukinách. Že áno, je... áno, no, áno. Tá odpoveď je, že trošku sa to utlmilo a zase tá oblasť nejakým spôsobom. Je to taká sinusoida, že keď príde nejaké nové, napríklad aktualizácia tejto cookies legislatívy u nás, ktorou sa de facto veľa vecí nezmenilo, lebo v rámci EU už je nejaká prax, nejaká rozhodovacia prax súdov, nejaké usmernenia a podobne, tak tie firmy, keď príde nejaká pokuta, nejaký zase, ako si povedal, strašiak, tak vtedy to začínajú riešiť aktívnejšie. Veľa vecí v súvislosti s pandémiou. Vieme, že akým spôsobom sa tu tie osobné údaje kolovali a akým spôsobom teda na to tiež verejnosť reagovala. Čo sa týka online, teraz je tam taká tá ďalšia vlna boomu v nadväznosti na tie cookies a aj vy cítite, že klienti to chcú riešiť, potrebujú to riešiť a chcú byť v súlade s tým, ako to je momentálne nastavené. Uh-huh. A ešte možno k tomu, keďže si hovoril, že to je smernica a tým pádom uplatnenie v praxi je na každom členskom štáte Európskej únie. Je to dobrá vec, že v podstate, lebo z pohľadu znovu webových stránok, e-commerceov, tak veľa z nich funguje na viacerých trhoch a uh-huh. oni v podstate potrebujú vedieť uh-huh. legislatívu na každom trhu. To, ako sa toto v praxi uplatňuje? Áno, no tým, že to transponovali tie členské štáty každý po svojom, v Česku bol napríklad, bol postačovaný pre zbieranie cookies opt-out metóda, teda že iba kliknem na to, ok, rozumiem. U nás sme mali v tom zákone uvedené, že stačí aj súhlas prostredníctvom prehliadača napríklad, ale už historicky, už z roku 2019, možno z roku 2018 sú rozhodnutia Súdneho dvora EÚ, ktoré hovoria o tom, že tie cookies musí získavať v súlade s GDPR, že ich môže spracúvať a ten súhlas musí plniť podmienky GDPR. Teda my sme tu mali nejaké vákuum, že v prípade, keby došlo ku kontrole aj u nás a jednoducho ide to až na tie najvyššie súdne inštancie, tak vo vzťahu k tomu porušiteľovi tej strane sporu mohla byť udelená pokuta, lebo sme ten zákon mali zle transponovaný. Tým pádom sa ide podľa smernice. Čiže ono nie je to až taká novinka. Aj teraz, keď vidím rôzne články o revolúcii v cookies na Slovensku a podobne, nie je to až tak. My sme už v roku 2019 robili nejaké aktivity a odporúčali klientom riešiť súhlas. Čo je dôležité povedať, že v tom našom predchádzajúcom zákone, tam je také to ustanovenie, ktoré sa venuje cookies, v podstate, ktoré hovorí o tom, že stačí súhlas prostredníctvom prehliadača, sme považovali za rozporné s účelom smernice, lebo tá smernica práve hovorí, že tie cookies môžeš zbierať iba na súhlas. Bavíme sa o marketingových, analytických, preferenčných, nefunkčných. No a
Žiadne také konanie som nezaevidoval, že vo vzťahu k nejakému subjektu z členského štátu. A čo som chcel povedať, že už v tom roku 2019 sa mali tie súhlasy zbierať v súlade tým, že pokutu nebolo možné za porušenie tohto ustanovenia v našich podmienkach uložiť. Čiže v rámci toho ustanovenia v zákone o elektronických komunikáciách nebolo porušenie paragrafu 55 odsek 5 sankcionovateľné. Mm. Takže to je taká jediná v úvodzovkách zmena, ktorú vnímam s tým, že v súčasnosti už bolo vypustené z toho zákona ustanovenie, že možno získavať súhlas prostredníctvom prehliadača. Mm-hmm. A teda nemožno prostredníctvom prehliadača, čož tak nebolo, čo bolo zlou transpozíciou nášho zákona a už teraz aj možno sankcionovať. A aby som sa vrátil k tej otázke pôvodnej, že ako majú fungovať firmy v tom zahraničí, tak tá smernica e-privacy teda bola transponovaná rôznym spôsobom v rôznych členských štátoch. My už máme podľa tá prax nám to pekne vyprofilovala, že jednoducho ten súhlas je potrebné získavať. A aj u vás na blogu, keď sme pripravovali nejaké články, tak už som tam písal vtedy o porušeniach a pokutách v Dánsku, x tisíc eur vo Fínsku a podobne. Čiže v tých členských štátoch to bolo nastavené takto, so správnou transpozíciou. Také svetlo na konci tunela z tohto rôzneho nastavenia tejto cookies legislatívy nám svieti s tým, že e-privacy sa má stať nariadením. Tak ako je GDPR nariadenie, tak aj táto e-privacy smernica sa má stať nariadením, čož bude vlastne unifikovať všetky podmienky týkajúce sa spracovania a zbierania aj cookies v rámci EÚ a potom v podstate budeme vedieť aj v rámci inej krajiny, do čoho ideme a akým spôsobom s tým naložiť. Takže vlastne firma pôsobiaca na viacerých európskych trhoch nemusí mať z toho zase až takú ťažkú hlavu, lebo pokiaľ urobia tie veci správne, tak by nemali mať problém v žiadnej krajine. Presne tak a zhrnul si to v jednej vete. Hej, dobre, len otázka je, čo je správne, ale tak k tomu sa ešte dostaneme. Vrátil by som sa ešte možno k tým pokutám. Spomenul si, že v rámci toho nariadenia nebolo na Slovensku možné sankcionovať subjekty, ale vďaka tvojmu článku na našom blogu máme aj nejaké príklady zo zahraničia, kde tie sankcie boli v rôznych výškach. Ako teda bola prax na Slovensku? Udeľovali sa pokuty? Boli v nejakých veľkých sumách, že by to tie firmy odraďovalo? A práve toto sa asi môže aj zmeniť teraz? V rámci GDPR nariadenia tie kontrolné mechanizmy boli, firmy boli kontrolované aj orgány štátnej správy, čiže tam nejaké pokuty evidujeme. Samozrejme, a čo sa týka toho e-privacy, tak už teda dlhodobejšie sú udeľované pokuty za porušovanie cookies, s tým, že je to v rámci najviac pokut evidujeme nejaké Francúzsko, Dánsko. Keď sa bavíme o pokutách, tie v exemplárnej výške sú udeľované štandardne Google a teda teraz momentálne Meta spoločnosťam, či sa jedná o Facebook, WhatsApp, v podstate všetkých, ktorých sa to týka. Tá oblasť telko inak je najviac sankcionovaná z hľadiska výšky udelených pokut. Takže tam je proste problém ten a zase nadväzuje ten problém na cookies, keď sú sankcionované tieto spoločnosti, že tieto spoločnosti tie cookiny alebo respektíve metadáta prenášajú k sebe do USA, aj keď oni tvrdia, že teda máme vírskú pobočku, ale tým, že sú vlastne vlastnené v USA, tak oni tam majú nejaký act, ktorý hovorí o tom, že všetky tie dáta môže nejaká tá spravodajská služba si vyžiadať. A toto je tam ten kameň agro úrazu, s tým, že dobiehajú konania, ktoré sú z roku 2018. Mali sme, o čom som aj písal u vás, rozhodnutie, ktorým sa zrušil Privacy Shield, ktorý pokrýval tento prenos. To bol v podstate nástroj, ako sa vysporiadať s prenosom osobných údajov z EÚ do USA alebo do tretich krajín. Teda do USA je Privacy Shield, s tým, že na ten prenos sú nastavené mechanizmy aj iné ako ten Privacy Shield a na to sa reagovalo zrušením Privacy Shieldu, že treba uzavrieť s týmito spoločnosťami štandardné zmluvné doložky k tomu prenosu a sú tam výnimky, ktoré sa dajú aplikovať, ale je to momentálne stále tým, že nie je garantovaná tá ochrana dát občanov EÚ v rámci USA, lebo môže si to vyžiadať ten štátny orgán a môže s tým pracovať, tak toto je najväčší kameň úrazu, s ktorým v úvodzovkách bojujeme. Ale správne tomu chápem, že bavíme sa o fakt, že veľkých nadnárodných firmách, ale neviem, som majiteľ autoservisu, mám webovú stránku, tak asi teraz nemusím veľmi panikáriť,
predpokladám, že aj ten úrad má nejaké obmedzené kapacity, alebo mám sa bať nejakej pokuty? No u nás, zase keď sa vrátim k tomu, že u nás máme teraz také zase, že neviem, či je správny pojem právne vákum, že u nás GDPR kontroluje Úrad na ochranu osobných údajov. Dodržiavanie cookies a zákon o elektronických komunikáciách, aj ten aktuálny, kontroluje telko úrad. A telko úrad historicky cookies žiadnu kontrolu nevykonal. A teraz aj v praxi je vlastne otázka, že ako môže telko pokutovať, keď je udelený súhlas cookies, tak ten telko úrad nemôže v podstate posudzovať platnosť udelenia súhlasu v zmysle GDPR. A úrad na ochranu osobných údajov zase nemôže sankcionovať za nejaký technický problém s cookinou. Takže typicky slovenská situácia. Áno, čiže toto je v podstate, aj teda venovali sa tejto problematike viacero advokátskych kancelárií, ktoré sa špecializujú na túto tému a komunikovali aj s úradom, aj s tým telko úradom a jednoducho, tam jednoducho je potrebné prijať nejaké usmernenia v ideálnom prípade, aby aj tieto cookies, ktoré sú zasiahnuté GDPR, spadli pod úrad na ochranu osobných údajov a tým pádom by bol problém vyriešený. Čiže keď sa pýta, že aký dopad bude na tú konkrétnu spoločnosť, keď telko úrad ešte nekontroloval a pokutu za cookies neudelil, tak nechcem strašiť klientov, že už si to konečne vyriešte. Na druhej strane tá kontrola môže prebiehať aj spätne. Takže čím skôr si to vyriešime a zároveň ten smer, aj to spomenul som, vývoj e-privacy nariadenia, ktorý už je x rokov, bolo vyše 10 návrhov tohto e-privacy nariadenia a v žiadnom z nich nebolo uvedené, že analytické cookies nebude vyžadovaný súhlas s analytickými cookies. Čiže my si na ten život bez dát, a toto zase aj u vás v DASE písali, že na ten život bez dát si musíme začať zvykať. A Google už vo vzťahu k tomu začal robiť opatrenia, napríklad Google Analytics 4, ktorý má fungovať bez cookies, už teraz umožňuje nejaký consent mode, čiže tam sme klientom odporúčali zriadiť si to, testovať, sledovať a potom ďalej riešiť, že akým spôsobom sa s tým vysporiadať. Takže máme tu nejaké legislatívne nariadenia, nové veci, ktoré prichádzajú. Na druhú stranu je otázka možno sankcionovať hlavne v slovenských pomeroch. A druhá vec je, že asi znovu tiež až tá prax ukáže, s čím všetkým, lebo aj tí veľkí technologickí giganti prídu s nejakými riešeniami, ako spomínané Analytics 4 a tak ďalej. Takže ako keby veľmi ťažko sa možno niektoré veci aj hovoria, že čo treba 100% urobiť. Ale keby si mal zhrnúť pre bežnú firmu, naozaj nemusíme ísť do veľkých firiem, že čo je takých top niekoľko vecí, ktoré z pohľadu ochrany osobných údajov, cookies a vôbec GDPR musia urobiť alebo mali by urobiť? Určite nastaviť, keď mám tam nejakú analytiku, nejaké marketingové preferenčné cookies, určite si tam nahodiť nejaký plugin, ktorý nám to rieši. Odporúčame CookieBot, CookieYes, máme tam OneTrust riešenie, tých riešení je viacero, CookieFirst napríklad, ktoré ti web oskenuje a zistí, aké sú tam cookies just in time a s tým, že každý mesiac ti potom aktualizuje. Nastaviť si k tomu so svojím dodávateľom GDPR alebo teda s odborníkom z odboru k tomu cookies policy, ktorá musí byť zase rozsahovo tak, ako privacy policy v zmysle GDPR. Musím informovať o všetkom, aj o tých druhoch cookies. Zároveň sa presvedčiť a otestovať si aj tú technickú časť, nie, že keď prídem na web, vyskočí mi lišta, kliknem na súhlasím a počet cookies sa už si v Chrome vieš pozrieť aj v Safari, že počet cookies sa nezmení, alebo ešte pred kliknutím na súhlas tam máš tú googlácku. No a nasadí tam nástroj, ktorý to automaticky vie tu v podstate iba vymeniť tie zmeny, že nová cookie, lebo koľkokrát programátor nevie, že prišlo tam k nejakej zmene, marketer si cez GTM-ko nahodí nejaký nástrojík, takže aby to zachytávalo automatizovanie, to je, na to dbáme aj v rámci iných GDPR činností, automatizácia je jednoducho základ, lebo nemá šancu všetko sledovať. No a potom ešte holandský dozorný úrad vydal také pekné odporúčania k tomu, že aj keď toto všetko má splnené a máš Google Analytics, tak stále porušuješ tú legislatívu, lebo môže sa stále k tomu dostať ten orgán z USA. Aha. Takže sú tam ešte možnosti v Google Analytics zapnúť anonymizáciu v Tag Manageri, DETO, zrušiť sledovanie dát tretích strán alebo odovzdávanie tých dát tretím stranám. Takže toto sú nejaké také v základe
v základe informácie, plus ešte by som nadviazal, že aj z pohľadu GDPR, teda zase zbieram na tom webe cez kontaktný formulár, cez newsletter nejaké účely spracovania. Vy to na Vizi máte pekne spravené, že je mi jasné, aké účely, v akých situáciách tie moje osobné údaje môžete spracovať, keď tam niečo vyplním a tak ďalej. Čiže takýmto nejakým spôsobom, to je taký základ tých odporúčaní. Ale to sú tie viditeľné veci, ktoré keď prídem aj na webovú stránku alebo do mobilnej aplikácie alebo niekde, tak vidím, viem si, dajme tomu, pozrieť na tie účely a že či sa mi tam vykopnú nejaké kukiny. Ale čo tie neviditeľné veci, ktoré stále možno z časti súvisia aj s nejakým online svetom, povedzme si príklad, máme nejakých marketérov, máme nejaké obchodné týmy vo firme a teraz tí marketéri generujú možno nejaké leady, nejaké kontakty, potom ich dávajú v nejakom CRM-ku svojim obchodníkom, tých potom navolávajú. V tomto smere si na čo treba dať pozor? No, nastaviť to tak, aby v podstate k tým leadom, aby jednoducho tie cookies sme nezbierali bez toho súhlasu. To je alfa takže omega. Takže je to o tom súhlase, je to, hej, že áno, a potom už samozrejme v tom súhlase si môžem dať v úvodzovkách, čo chcem? Áno, aj nie. To je ťažké toto povedať právnikovi, že môžem, čo chcem. Všetko má svoje limity, ale áno, je to o tom súhlase. Ten súhlas má zase podmienky, ktoré definuje GDPR, že musí byť jasný, jednoznačný, zrozumiteľný. Nemôžem mať predvyplnený checkbox. Mm-hmm. Za to boli pokuty. Nemôžem mať extra výrazný ten button súhlas. Nemôžem mať nemožnosť odmietnúť, že keď tam prídem a mám tam súhlas, musím mať možnosť buď nastaviť preferencie, odmietnúť hneď. A za toto je teraz, že aktuálna pokuta, že teraz vo februári, že Google dostal pokutu za to, že na tom YouTube, keď sa prvýkrát prihlasuješ a ideš tam, tak nemá šancu odmietnúť. S kolegom sme to prebiehali a jednoducho my sme 15 minút sme riešili, ako môžem odmietnúť kukiny vo vzťahu k YouTube. Čiže aj toto bolo teraz pokutovateľné. Takže je to groje o tom súhlase, áno, že ten musí byť v súlade s GDPR, ten nám vie zabezpečiť tento externý nástroj, plus teda o informovaní prostredníctvom tej cookies a privacy policy. V tomto prípade hlavne teda cookies, aby to bolo všetko rozdefinované a aby bolo vedieť teda, že čo používaš, na aké účely a na akú dlhú dobu to uchovávaš a tak ďalej. Mm-hmm. No dobré, a poďme k tým technologickým možnostiam jednotlivých kompetenčných úradov, ktoré tieto veci majú kontrolovať, môžu pokutovať. Znovu teda na Slovensku je v tom trochu chaos, že kto to je, ale oni majú aké možnosti? Čo všetko? Dobre, na webovej stránke vidím, čo sa mi tam deje, ale ešte si hovoril, že tie pokuty sa dajú udeliť aj spätne. Tam existujú nejaké technologické možnosti, ako sa toto dá dopátrať? Máš tam nejaké cache, máš tam nejaké, možno nejaké screenshoty si vieš historicky pozrieť, alebo respektíve ako to mala tá firma nastavené. Takže tie možnosti sú, toto je skôr otázka, že čisto striktne na tých programátorov nejaká história, zálohovanie a podobne, nejaká predchádzajúca nová verzia. Ale tí ľudia z toho úradu, keď prídu na tú kontrolu, oni čo si s tebou vedia sadnúť za Google Analytics a tým musíš ukázať, aké tam máš odfajknuté políčka alebo nemáš, že toto je kompetencia? Tie kontroly fungujú tak, že jednoducho oni sa pozrú, nájdu nejaké zistenia, teda štandardne nájdu nejaké zistenia a možno nejaké potenciálne porušenia, ktoré ty máš možnosť v rámci konania si s nimi vysvetliť, odôvodniť, prečo si to mal ako. V rámci toho odôvodnenia ty im v podstate vysvetľuješ. A to bolo teraz aj s tým konaním. Google síce uviedol, že my sme prijali technické bezpečnostné opatrenia. To bolo, myslím, že konanie francúzskeho úradu voči Google. Ale jednoducho napriek tomu dostali pokutu. Čiže v rámci toho konania potom oni rozoberajú, riešia, aké opatrenia, v podstate, ako ste to mali nastavené a ten úrad následne, keď vyhodnotí, že napriek tomuto všetkému ste porušovali tú legislatívu, tak potom udeli pokutu a potom ďalším krokom, keď sa chceš brániť voči tej pokute, je potom súdne konanie. Mm-hmm. OK, a potom samozrejme nejaké dokazovanie a tak ďalej. Čo býva, ešte doplním, že čo keď viem, že som spravil chybu, ale zdá sa mi tá pokuta vysoká, tak to konanie býva často finančne, časovo, administratívne náročnejšie, ako tú pokutu zaplatiť, priznať si chybu a ísť ďalej. Uh-huh. OK, takže v podstate tie technologické možnosti tam sú, len sú otázne, do akej miery sa uplatňujú, ale možno ešte jedna vec ma zaujíma, že môžem sa na nejaký úrad ochrane osobných údajov obrátiť aj preventívne, keď mám pochybnosti o tom, či niektoré veci robím dobre alebo nerobím dobre a oni sú mi schopní pomôcť?
môže sa obrátiť a upozorniť na seba týmto pádom. Úrad v rámci svojej činnosti dostáva otázky, my sme viackrát sa dožadovali po teda v nejakých tých vybraných otázkach, čiže oni nejaké usmernenia, výkladové stanoviska vedia podať s tým, že príde ti odpoveď v písomnej alebo elektronickej forme a to usmernenie, odporúčanie alebo odpoveď nie je právne záväzné, čiže môžeš si z toho vyvodiť, čo potrebuješ. A každopádne nespoliehal by som sa vždy na to, ale máte aj svojich teda dodávateľov v rámci tejto oblasti, takže určite konzultovať s odborníkmi všetky tie otázky, ktoré vás trápia a mať to v podstate podložené. Mm. Toto sa mi inak páči na väčšine štátnych inštitúcií, počnúť s daňovým úradom, cez rôzne iné úrady, že tí jednotliví zamestnanci sa neradi k niečomu vyjadrujú, pretože za A buď nevedia, alebo za B nechcú niečo povedať, aby to nebolo použité proti ním a zároveň v podstate žiadne ich vyjadrenie nie je právne záväzné, takže je to ťažký alibizmus z tohto pohľadu. Áno, to súhlasím, ale našťastie a zase sme v EU, čiže máme tu aj iné úrady, dozorné orgány v rámci iných členských štátov. Veľmi veľké kvantum práce, usmernení máme od britského orgánu dozorného, ktorý bol, aj keď boli ešte v EU, Británia lídrom v rámci nejakých aj tých odporúčaní, usmernení. A máme tu skupinu, ktorá písala, pripravovala to GDPR nariadenie, ktorá XY usmernení vydala, je ich možno 500-700 strán, takže dá sa vyextrahovať tie informácie. Je lepšie, keď to tu máme regulované v rámci EÚ, lebo máme v podstate tie možnosti, že no limit a vieš si pozrieť tie rozhodnutia z akejkoľvek krajiny a často ich prekladajú do angličtiny, takže je tu veľké portfólio informácií a tak ako sme v tom 2018 veľa odpovedí hľadali a nemali, tak zase sa to posunulo niekde inde. Mm-hmm. Dobre, Freddy, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Tých otázok by možno bolo aj viacej, ale nechceme ľudí zase nejakým spôsobom, nie že nudiť, lebo ono, pre niektorých je to nuda a taká povinná jazda, niektorí sa radi piplajú aj v takýchto právnych záležitostiach. V každom prípade z pohľadu online marketingu a e-commerce je toto proste povinná jazda a v podstate aj kľúčová, pretože tie osobné údaje a ochrana osobných údajov je niečo, s čím sa každá webová stránka, každý e-shop potýka a myslím, že sme zodpovedali niektoré otázky, hlavne pre vás, ktorí podnikáte na viacerých trhoch, aby ste vedeli, ako s tým naložiť, na čo sa naozaj prioritne zamerať a aké možnosti majú nejaké úrady. Je fajn, že teda na Slovensku to možno není také prísne ako v niektorých krajinách, ako v nejakom Nemecku alebo Francúzsku, kde samozrejme aj historicky sa tieto pravidlá dodržiavali striktnejšie. Takže možno v tomto je ten slovenský trh trošku iný. V každom prípade ešte raz ďakujem pre vás všetkých, aby ste mali akékoľvek otázky, ktoré sa týkajú cookies, GDPR, veci spojených s online marketingom, tak kľudne píšte do komentárov alebo nám napíšte správu, môžeme sa na to pozrieť u nás vo Visibility, alebo keď Freddy si nájde čas, tak samozrejme tiež na to spoločne pozrieme. No a za mňa len pekný deň a tebe ešte raz ďakujem a tebe tiež pekný deň. Ja ďakujem za pozvanie, pekný deň prajem. We'll be right back.